Mňa dokonca konfrontoval otec jednej z tých žien. Ja som nemal veľa videí. Ona vraví, že bola znásilnená. Čo vám napísal? Či by som mohol prestať, lebo že si zoberie život ona. A prestali ste? Nie. Vysvetlenie. Dôvod, prečo som neprestal, aj keď mi písal otec Peťuš na skle, že Peťuš sa ide zabiť, je ten, že proste WTF, ona je verejne pôsobiaca osoba, ona robí verejne vyjadrenia, útočí na XY ľudí kritizuje a bere si ich do úst a keď dostane ona naspäť feedback od niekoho, ako verejne pôsobiaca osoba, tak zrazu ona povie, že idem sa zabiť a nikto ho nemôže komentovať. Vieš, že proste ja som potom povedal, že ak nezvláda hasič oheň, tak nech není hasič. A ak influencerka nezvláda feedback od kritikov, tak nech není influencerka. Ale to má byť moja starosť, že ona sa chce zabiť kvôli povolaniu, ktoré si sama vybrala. Vieš, že ja proste iba komentujem to, čo sa mne nepáči na tom, čo ona dáva do sveta, čo je úplne legitímne. Ona robí to isté. Ona dokonca by som povedal, že patrí medzi najviac kritických influencerov. Že ona najviac... Na všetkých nakladá. Ona nakladá na všetkých. A keď niekto nakladá na ňu, tak ona povie, že ona sa ide zabiť teda a ja mám teda prestať. Že tak to nie, tak pardon, ja to stiahnem. Že sa zbláznila, však ty keď nechceš, aby na teba ľudia reagovali, tak to nedávaj von. A nechoď robiť povolanie, ktoré nevieš zvládnuť. A toto som tam vysvetlil.